Myslíš, že niečo je pod tým stromčekom, Mirka? Myslíš, že niečo pod stromčekom nechal Ježiško? Je tam. Čo? Večeky. Vážne? No kukni. No ty sa kúkni. Tu sú. Tu sú. To moc. Musím mi odbaliť. Zoberiem nejaký jeden. Budeme vzít. Ja to musím odbaliť. Jožko, prečítaš? A musíme sa pozrieť, že čo pre koho je. Ja to je pre Merku asi čo? Ja sa pozriem, tu je nikde asi napísané. Toto je váš spoločný. To Ježiško priniesol pre Mirku a pre Julinku. Ešte sa pozriem, Mirka, čakaj. Moje. To je vaše spoločné. Aj tvoje, aj Julinka. Tento náš. Julinka ho do tvára. Môžem tak poresľovať. Čakaj. Toto dostaneme dole. Pozri. Otvoríme, že čo to tu je. Počkaj. Aj toto? Tak To je dobre. Julinka, nie? Nie, Mirky. Tam je napísané, že Mirka. A to, ktoré je moje? Potom pozrieme. Dobre, Mirka, chceš si otvoriť tieto tu? To je to, ktoré je moje. Tieto otvoríš, na tých to môžeš rozbaliť. To je tvoje, Mirka. Toto je moje, čo? Poďme si pozrieť. To je zase... Tam je zase Miruška napísané, tam máte to jedno. Tam je to nechci si rozbaliť. A poďme, či môžeme niečo povedať. Tu je tuším Julinka. No to je ono, to vidíš. To bude moje. Toto je nejaké moje. To ja zbalím. To budeme čítať. Čo to bude? Je macikové to sú, no? No vidíš, že to bude macikové. Čo to je, mám? Pozri! Čo to je, mám? Dárček ti priniesol Ježiško? Je tričenko asi. Čo to je? Koš. Ale to nie je hociaké, Julinka. Čo to tu je? Čo to máš za darček, Mirko? Čo to je? Ideme sa na to pozrieť? No, čo to je? To je macko. Joj, no ale jaký krásny. No, pozri. Julinka, to je len tak, to je taká zástierka na malovanie, keď budeš malovať. No, to je trošku veľké. To nevadí, to je len, aby si nezašpinila, keď budeš malovať vodovými farbami, vieš? Ale Mirka, nezruď stromček. Poďme sa pozrieme, čo je tam napísané zase. Toto je Mirke. Toto je Mirke. A toto je tiež Mirke. No, tak pozrieme niečo, Julinka. Dole. Dole. Toto je moje? Ukáž, pozriem sa. To s tou mašľou, to by mohlo byť možno také ťažké. To bude asi tvoje. Ďakujem. Nejde. Tak ti to načnem a môžeš to sama. Chceš to sama odbaliť? Nejde. Čo to je? Čo to je za knižka? Knižočka? A aká knižočka? Pozri tu do spredu. O Macíkovi. No vidíš. Nová knižka ti prišla. To si môžeš posýtať. Skús. Ale nie je popísaná, že? Nie.
Čistočka je. Ježiško ti priniesol čisto nepopísanú Macíkovú knižku. Páči sa ti? Toto je. Toto. No beriem to ako, že sa ti to páči, hej, že áno. A toto otvoríme ešte, hej. Jolinka tam bojuje s tým svojím veľkým darčekom. No, pozor, vyťahni, čo to tam je. Nejde. Nejde, skús ešte, ja budem držať, dobre? Vyťahaj vnútra. Čo to je? Toto som mali tu házali. Čo je toto nakreslené, pozri. To je asi pre teba, že? Ty je ten rybík. Čo to je? Tu je zipsík. To je na ceruzky niečo asi, že? To sa dá odzipsovať. Ceruzky sa tam do toho dajú schovať. Peračník. Do školy už budeš mať. Mám ti pomôcť Zulinka? S veľkým darom? Ťažké to je. Ťažké. Ty si to už odtrhala. Dáte. No kúpim vnútra, čo tam je. Čo to je? Nejde. Ešte ono potiahne dvoma rukami, ja držím papier. Za uši, ťahaj to za uši. Sova tu mám, sovu tu. Na spaní sovičku. Ťažké je ťažké. A vieš, čo to je za sova? To je taká nočný stolík, tam si môžeš knižky opierať. Pozri, ja ti to ukážem. Takto to polož. Pozri, takto sa to položí. A napríklad takúto knižečku, keby si mala, a ona podám. Tak sa to takto dá oprieť, vidíš? A to bude držať. Sova to drží. Čo mám podať? To, čo je tam vzadu? Toto je komu. Toto je vám obom. To je spoločný darček. Vidíš, je tu aj slnečko s kvetinkou aj Macík. To je váš spoločný darček. No, toto. Ja to mám otvoriť? A ty to otvor, Linka. Dobre, ty máš lepšie prstíky. Mladšie. Šikovnejšie. Čo áno? Toto budeme kapozviť. Knižka Pokémona. To nie je knižka. To je pre vás darček, ale to nie je knižka. To je takáto hra, pozri sa. Tej budeme priniesť spoločne, no. Daček. To sú také, Kocky. také kocky, no. Ale Tak, ako spokojná, že to vystala. Keď mi ukážem fotku. no, chruštík. Z druhej strany by Potom som si musela. ukážeme, jak sa to skladá, dobre? Už si to vykydla, už je dobre. Pohľadkaj to sovu. Au! Možno to je oči. To musím niečo nájsť. Áno, Miláčik. Čo s tým? Toto prečník. Čo? Toto. Čo toto? Toto. Ale čo s tým mám spraviť? Otvoriť to mám? Prečník. No to kto poupratuje tu na tie kocky, čo si vyklopila? Julinka tam zase niečo dotvára. Takéto hlúposti pre teba. Pre mňa? No, takéto pre teba. Pre mňa či pre Mirku? No, to je pre teba. Pre koho? Pre mňa? No. Fúho. Tatuško, toto je pre teba. No to asi nie je pre mňa. Čo som ja nejaký maliar? No, to je taký maliar. To je zase asi pre vás spoločné. To budete maľovať. No, to mi je... A na to máte tieto zástierky No, maľovať. daj mi túto. Mám ti ju nasadiť? No. Pozri, ty máš takúto, možno, že aj Mirke doniesol Ježiško nejakú. Túto rožičku, túto. Tak, sovu na chvíľu polož. To sova ti musí byť aj ťažká. Jak padla, jak také veľké zemiakov to sova.
Tá sova je fakt také ťažitko, Jolinka, to To je... nemusíš nosiť ako macíka No. stále so sebou, vieš? To nie je tak myslené. Asi. To budeš mať na skrinke, dobre? A budeš mať knižky Pokiaľ som dobre opreté. Ježiškovi porozumel, tak to nemá byť tak, že všade s ním budeš chodiť. A tu dole sa to zapne. Vyzeráš trošku ako Harry Potter teraz. Ono je to tam masíko. Vidíš takého veľkého masa aj malý. No vidíš, to je také, že sa nezababrete, keď budete malovať. Tu je taký veľký štetec nakreslený, pozri. Taká krásna drevená skladačka, ty potom môžeš skladať, A tu Mirka, sa to dobre? takto dá ešte zahrnúť, keď máš menšie ručky, tak sa to takto dá zahrnúť aj na druhej strane asi. A zase máš tu sovu v ruke. Miroš, pozri, aký majú ľudia krásny. A počkaj, Pláštik. či nám ešte to nejakú novú bábu? No, to neviem. To musíme kúknuť. No to kukni. A tam je ešte niečo dole. Choď sa pozrieť, čo tam je. Bába. Jej, dáček. Je. Tuto, Mirka kričala, že bába. Musím to nájsť. A toto je čo, Mirka? To je koho? Dáček, pozri, to je asi tvoj, že? Počkej, nechaj to ešte chvíľu. Ja nemám 4 roky, vieš? A pozri, čo to tu je, Mirka. Ťahaj silno. Toto je silno, ťahaj von. Nejde. Silno musíš zabrať. Napni svaly. Jaj. Čo? No to vidíš, to je to. No vidíš, aký to doniesol. No vidíš, zase ako doniesol. No ešte aj cenovka tam ostala, no pozri sa, no je toto možné? 19,95. To je pre Merku. Ježiško, ešte aj cenovka.